Čaute kamoši, hlavne rybolovci teda. Som rád, že sa mi konečne podarilo nachystať video, pretože prúser prvý bol, že mám novú kameru, s ktorou absolútne vôbec neviem robiť, ale napokon som sa to teda nejakým spôsobom naučil. Ja verím, že video bude OK. No, prvé upozornenie, že video je absolútne necenzurované, takže deti radšej preč od videa. Druhé upozornenie, video je absolútne ostré, absolútne autentické, absolútne, dá sa povedať, že nestrihané, pretože čo sme žiaľ nevedeli z hľadiska vlhkosti, teploty a tak ďalej, kamery nestíhali, baterky už vôbec nie a generátory nám nestíhali nabíjať baterky, takže bohužiaľ z celej výpravy týždňovej je tu nejaká hodina a pol rybolovu. Ja si myslím, že sa vám to bude páčiť, pretože peacock bass to je niečo masakrálne, to je niečo božské. Úžasné. Dal som vám tu aj cestu, aby ste mali obraz, kto by náhodou chceli s nami. Máme tam v decembri nejaké 2 alebo dokonca 3 termíny. Každý je pre 8 až 10 osôb. Takže ak by ste náhodou chceli, buď u mňa alebo u Igora na našom Instagrame, respektíve na mojom, na Igorovom, prípadne píšte túto dole pod video, spravíme rezerváciu, zaregistrujeme vás, kúpime letenky. Robíme vlastne full service, takže není vôbec žiadny problém. So všetkým poradíme, aké nástroje, úplne všetko, čiže skúsenosti sú. Je to naozaj skvelé, ja som v živote nezažil v podstate silnejšiu rybu, sladkovodnú samozrejme a v danej veľkosti, takže môžem to každému len odporučiť. Po prvých 2 dňoch rybačky som mal obviazanú ruku a ruka nevládala, takže ryba fakt brutálna. No ale ešte raz k videu. Dávam vám tu to, čo sa mi podarilo zachytiť a ja teda verím, že sa vám to bude páčiť. Len vravím, deti mimo a video je naozaj úplne, ja neviem, či som spravil 2 strihy, takže absolútne nestrihané. Sú tam úplne tvrdé prechody. Chcel by som aj do budúcna robiť videá absolútne autentické, takže ak si dáte odber môjho kanála, neuvidíte tu žiadne rukavičky, žiadne rozprávky, žiadne níž, uvidíte všetky prúsery, uvidíte komplet, všetko, videá budú možno dlhé, ale budú naozaj autentické, ostré a budú presne také, ako je naozaj realita. Takže žiadne profi videá, kde sa veci, ktoré si považujete za nevhodné, aby tam boli, nie. V mojich videách bude úplne všetko. Že ja verím tomu, že sa vám videá zapáčia a dáte odber kanála. Všetky otázky smerujte dole pod video alebo na môj Instagram, prípadne Igorov. Všetko vám povieme, vysvetlíme. A teraz už snáď len toľko, poďte si to užiť. Nebudem tu okolo toho omielať omáčky, takže pohodlne sa usaďte, otvorte pukance, alebo hoďte do mikrovlnky a poďte to mrknúť so mnou. Ja si to pozriem tiež. Prvé vybalovačky na letisku. Zatiaľ iba viedenské letisko a ideme na to. Takže kamaráti, odporúčam, mrknite video celé. Bude to veľká vec. Podľa názvu už asi viete, kam smerujeme. S Igorkom Pajkeríkom. Takže áno, ideme vyskúšať nejakého toho peacock bassa, pajaru fish, možno antenovec, uvidíme, čo sa podarí. Takže smer Kolumbia. Video bude úplne najmenej, budem strihať úplne najmenej možné, ale hlavne deti nepozerať, lebo predpokladám, že to nebudem vôbec cenzurovať a asi tam bude veľmi zaujímavá výslovnosť. Vidíme sa vo Frankfurte a potom v Bogote. No, takže sme ve Frankfurte. Dáme si frankfurtské párky. Áno, frankfurtské párky. A ideme do nášho Jambika. Jumbo jetík. Takže prvý let zvládnutý, teraz nasleduje druhý a potom tretí. Hodina za nami, už len 12. A potom už len čipy. Sme v kľude. Ale áno, máme to také divoké, pretože máme na presun pol hodinu alebo 20 minút a na pešo to je podľa Boha pravdy možno aj viac.
možno nestihneme, uvidíme. Takže po krásnych 11 hodinách letu sme v Bogote. Prišli sme na letisko, kde bola miliarda taxíkov, miliarda ľudí, miliarda aut, ale to bol terminál 1. A keďže teraz letíme ďalších pár stoviek kilometrov do Puerto Careñas, do maličkého mesta na hraniciach s Venezuelou, tak nás to vyplulo na nejaký ich terminál, nejaký, že terminál 2. Terminál 2 je celkom sranda, nikde nikoho. No ale máme tu čakačku 16 hodín, takže po 16 hodinách letíme ďalej, takže už sme si to dali z Trenčína do Viedne, z Viedne do Frankfurtu, z Frankfurtu do Bogoty, teraz z Bogoty do Puerto Careña, alebo Careño, a odtiaľ ešte nejakých 4 až 6 hodín šípni cez džunglu. Takže nebudem vás tu otrávať týmto cestovaním, ale tieto chvíľkové a rýchlovky vám tu dám, no. Ale dostaneme sa k tomu, že za chvíľu chytáme ryby. Takže idem pozrieť Igora. Ten už je rozbitý. Pozriem Igora a čakáme 16 hodín. A tu je aj pánko je. No a z toho malého terminálu, z toho mikroterminálu, že vnútroštátneho, Kde milión ľudí. kde bolo hovno a nie ľudia, ale bol iný čas, tak teraz nebuďte pomilení, teraz ešte nie je ani 8, ani 9 ráno, ale keď sa pozrieme, letisko full a sú 4 ráno, ty vole. Takže letisko v Bogote vôbec nepatrí medzi malé letiska. Ako o 4 ráno na letisku premávka ako svinia, letisko totálne plné a to sme na tom menšom termináli. Jedna veľká fantázia. Tak som zvedavý, čo bude v Puerto Careñe. Ale to bude zase trošku niečo iné. Experto porque le acabó el CT. Abajo con mi compañero, por favor. Bueno, que estén bien, cuidado al bajar. Cuidado, gordito. Hola, Jorge, bien. Priatelia, takže po nebudem zaokrúhľať, ale po 40 hodinách lietania sme konečne na poslednom letisku, a to na 4. Tento bázmek, mali už mi fakravo, to je bázmek. Takže sme na poslednom letisku Puerto Careña. Sorry. Takže už vás neviem spiritovať, idem mi otravovať. Ale nebojte sa. Cesta nekončí, pretože teraz nás čaká nejakých 5-6 hodín na džipoch vlastne cez džunglu a cez tie mokrade a neviem cez všetko až do tábora. A bázmek! Vôbec to není horko. Není sme rozbití po tých 40 hodinách, sme úplne v pohode. Takže kamoškovia, máte sa na čo tešiť, lebo cesta ešte neskončila. 4 horas. Takže teraz máme 4 horas do kempu. Jonik. Perfekt, kamoši, takže ešte nás budem chvíľočku otrávať. Tu je pánko, tu je Jonik, tu som ja. A pozrieme si krásnu Kolumbiu aj po ceste. V plnej kráse. V plnej kráse, cez džunglu, cez všetko. Cez hory a doly. Cez hory a doly, kde sa
rieky sypali a piesok sa lial. Aj tie tuk-tuky tam potom daj. Točíš stále? Áno, točím. Stále točím a nestrihám a necenzurujem, takže Jaj, takže... určité... Pozor na hubu. Nie, môžeš kľudne. Tak ja viem, že budem, lebo to neudržíš. Proste... Tie kokoty a piče tam určite budú. Aha. Tie sa budú len tak sypať. Áno, a liať. Kokoty a piče sa budú sypať a rum sa bude liať. Niekedy majú stopku úplne piči. To je jak v Indii, ty kokos. Je to paráda, je to cool. Je to proste tá divoká. Áno, presne. krajina. Presne je to úplne iný. Je to úplne niečo iné, čo poznáme. Ale hovorím ako odvoz fajn. A je to skvelé. A je to hodne skvelé. Takže konečne po 40 hodinách lietania a 4 letiskách za nami sedíme na Luxiku a ideme. Sme už len 4 hodiny od cieľa. Už sme len 4 hodiny, áno, takže cesta z domu sme vyražali o 5 ráno vo štvrtok a práve je u nás 20 na 23 piatok, takže super. Absolvovali sme 4 letiská: Viedeň, Frankfurt, Bogota a Puerto Carreño. Dneska to asi zabijeme. Zajtra bude... Zajtra to zabijeme. Zajtra budú prvé rybky, takže máte sa na čo tešiť, kamoši? Water. Water. Yes. Yes. Sí. And cigarette? Yes, ok, perfect. Takže ideme na zásobu. Čím aj prvé potraviny. Vy vidíte, jak to tu vyzerá. Klasického obchodu. Áno, toto je klasický kolumbijský obchod v Puerto Carreño. Hola. Jaký chceš? Marlboro? Red? Red Marlboro? That's okay. 10. 10. Yes. 10. 10. 7? 10. 7? No. 10? Yes? Yes. Zásoby kúpime, valíme, takže teraz to vypnem, lebo musím zaplatiť. Potom sa vám venujem zase. Toto musím dať kúsok aj na kameru z týchto krásnych ciest.
Prahy, teraz pre nás je kompička, lebo cesta sa nám skončila. Tam je burka. Tak, konečne sme na mieste. But okay, anyway, for you guys, and it's better for you because you A both Big are Boss the má only pre nás veľké prekvapenie. So it's the whole river for you. Napokon je úplne staný, Great, buddy. ale fantázia, fantastický kemp. Fishing. Catching peacocks. Takže bomba. Kukunári. No, ideme si dať jeden malinký. You can take all your Inak pol 8 miestneho času a doma máme 2:30 ráno. This is under construction right now. Sobota. Takže na to, že sme vyrážali štvrtok o 5 ráno Sensor. a je sobota 2:30 ráno, tak to je naše cestovanie. Ale vidíte, že to malo to zmysel. A samozrejme teraz není ešte nič vidieť, ale uvidíte to. Gracias. Ale uvidíte to samozrejme všetko ráno. Dneska sa ideme oddychnúť, lebo fakt to bol masaker. Totálny masaker. A tešíme sa na zajtra. Bude to veľkolepé. Takže určite to sledujte, bude to veľkolepé a perfektné. The same thing. You got chair, the fan, and the light. Super. This is ours. This Takže is messy, takto but sú you know, izby, this is Rambo. ale všetko vám We to were ukážem. running, so all the deň. week we all these months we sleep in tents. So In today will be our first night First night in bed. in bed. Yeah. In the real bed. Sorry for the mess, buddies, but I'm just Everything is okay. Yeah. We are fishermen, we can understand it. Yeah. Takže Anyway, nebudem to teraz Yeah, siliť It's a great a nebudem vám už nejako tu I know you're gonna robiť enjoy it veci. because Aj tak už je video hodne dlhé a to sme ešte len cestovali. we built it. V každom prípade Guys that are tešte sa na zajtra, pretože naozaj to bude dobré. Bude to skvelé, bude to úžasné, takže Kolumbia, so anyway, divočina, you feel at home. krokodíly, If you anakondy, need anything, ale hlavne, later everything. ako už Bathroom. všetci viete z názvu Peacock Bass, Let's go. Paera Fish So a všetky tie krásky, na ktoré sa s Igorom už moc tešíme a verím tomu, že sa tešíte aj vy a verím tomu, že si to video užívate a že si ho užijete úplne do konca a celé. Už aj kokcem, ale tak po tých 500 hodinách na ceste nie je to sranda. Kto ešte nesledoval môj YouTube kanál, kľudne si dajte odber, pretože toto video určite nebude posledné a určite to nebude nejaká posledná takáto extrémna výprava, pretože chystáme ďalších veľa prekvapení, veľa výprav. Takže určite nezabudnite na odber kanála. that's it. The other Samozrejme side môj is- Instagram, môj the Facebook. guides are sleeping right now Môžete to there poprezdieľať. because they don't have a place to stay. Dajte nejaké lajky, But later komenty, we will build všetky tie some, blbosti okolo toho. you know, this. No a my si ideme dať nejaký drinčík večerný a pokračujem zajtra. Takže zatím dobrú noc. Dobre, tak sa ešte vracam. Ešte sa vracam dnes. Ešte tu máme papiky. Papiky. Ale už kameru vypínam na dnes a vidíme sa zajtra. Tak čo mu poviem, že sa nachystáme dneska a zajtra ráno to... Dúfam, že už aj s Peacockom. Ja, ty ešte točíš? Však ja neviem, kedy chceme ísť ráno.
Asi keď už bude svetlo. Catch. Thanks. Maybe we will set up OK, our vypínam to rods a vidíme sa today. zajtra. Yeah, I can help. No, ranný kašel. Fantázia, takže dobré ránko. Máme day one. Tak to si to búvame. No a idem nachystať pruty a za chvíľu budú raňajky a valíme na to. Máme 3:45, pomaličky začína svítať. No a sa nepovenujeme tým prútom. Takže tu máme fajné prúty Sportex Travel. Trošku zasponzorovala spoločnosť Sports, ktorá je dovozcom značky Sportex. Takže týmto im chcem zároveň poďakovať samozrejme. A verím, že to bude fajn. Že nebudem vás otrávať s výtočnými hlúpostiami ako navizovanie a teda. V každom prípade idem to nachystať, idem to naviazať. Nástroje sú nachystané. Igorko ešte buvinka. Ale ešte za chvíľku sa hádam zobudí a pálime na lode. Lode teraz asi neuvidíte. Sú túto v kríkoch. Ale myslím si, že bude všetko fajn. No dobre. Takže prvý výstup na loď. To vám sem dám. Igorko už sa nevie dočkať. Áno, to je to, že to nebudem cenzurovať, takže Nehambím sa za to. ani To ja. je len tak malého chalana. Inak vyzerá to jak cicina. No však, Pochopil to. tak kto by to nechápal? Dobre, tu máme lodičku. Lodičku jednu, lodičku druhú. Tu máme vodičku a tam máme tiež vodičku a ideme na to. Prvý štart. A už by som to tam aj Miguel. Už by to tam aj hodil. Pozrite na tú krásnu, nádhernú zátoku. Božská voda. Materiálu bude asi veľa, čo? Čo? Na trošku. Asi áno. Krásne zátoky, to je to božské. Nemáme mačety. To bude asi nejaká lagúnečka.
Lagunečka Anakondia. Budú tu samé anakondy a kundy. Bolo čo? Kokodrilo? Cocorilo. Kokorilo? Sí. Kokorilo! Chcem vidieť kokorila veľkého. Aj, no. Sekret lagu. Kde je kokorilo veľký? Baka. En grande krokolilo? Kokorilo? Žiadny grande krokodil? Bol len malý. To neviem, aký pochopil. Jak ten? Nie, to bolo maličké. Takú. Prosím ťa, tam sú niekde baterky. Asi možno, neviem, niekde, tam možno. A bláziny. Som ti hovoril, že dneska bude uradovať tvoj wobler. No vidíš. Ale to sa ti ráta iba po ryby, lebo to je môj wobler. To sa mi, áno. Absolútne súhlasím. A nie je až taký malý. Nešpliechaj. Ty vole, ja som v živote nevidel bojovnejšiu rybu. Takéto veľkosti takto. Veď to, že v tej veľkosti. To vôbec nie je veľká ryba. Pozri, čo robí. Tam je ďalší. Tam je ďalší, no. Ale to není malá ryba. Yes. Gracias. Lucas. Toto máš. Dobre, je vyhačkovaný. Vyhačkovaný je. Dáme si jednu tu. Daj si fotku. Odepne sa ty. Daj ho nižšie. Tak. Okay. Máš. Adios. Krásne ide, pozri. Opa. Takže sú tu. First fish. First fish. Teraz zistím, že mám vypnuté video. Nemám. Si na rade. Je tam? Bol tam. Bázmek malý. Zase je to piče. Nebudú to. By bol dneska ten správny deň? Je tam. To sú zábery toto. Pozri, čo robí s tým prútom. To je menší. To je malý, to len odopnú. A už ho odopnú, pozri. Jak môžeš, tak ho vypni len. No to neviem, či stihnem. Môže sa vypnúť aj sám. To musím nebyť. Kokot. Zrovna keď som to dal na video, tak nevadí. Bez cenzúry. Gracias. Chceš fotku? Daj ho dole. S takýmto malým bazmekom sa budeme fotiť. Počkaj, ale tebe spravím, počkaj. Aj keď to není Mám. môj teda, no. Nevadí. Poď, môže.
Mám. Dobrá fotka, kámo. A to som nahrával video, ale len som stlačil. Aj keď to nie je moja ryba, vidíš. To vôbec nevadí. Ja nemusím ani ryby chytať, mám fotky. Áno, Ale však ja cítim, že Ola čo chytím dneska. dneska to bude. Kurva, prečo mi to vpadajú? Neviem. A tá povrchovka, to sú krásne zábery. Opa! Tam aj ja. Tam aj ja, Ola, plop. Daj tohto veľkého. Tento vyzerá, že je dobrý. Tam aj menšieho ešte. Ja si myslím, že tento veľký je dobrý. Len tam v tom strome. Ktorý boli vždycky dobrý. To asi prekúpli. Prišli na to? Nie, len to si podľa mňa trošku inde. Dobre. A keď som to už tahal ven, áno? Áno, To sú presne tí zábery. ja som videl. Tam musí byť. Oh, toto bola dobrá rana. Ty vole. Žltý? Nie. Náš. Opa, je preč, dobre. Perfekt, Ten už bol. perfekt, perfekt. Tie povrchovky, to je proste paráda. Mimochodom, keby to chcete zažiť, stačí mi napísať na Instač alebo Igorovi, prípadne Facebook, prípadne moje telefónne číslo. A vybavíme kemp v Kolumbii. Komplet so všetkým, s letenkami, s poistením, s ostravou, raňajky, obed, večera, sprievodcovia, Luxusné ubytko. luxusné ubytovanie, cena na týždeň, respektíve 10 dní, ale aj s cestou, je 5,5 tisíca. Podmienka musí ísť minimálne 4, prípadne možno to vieme dohodnúť aj na bok. Teraz príde veľký.
Skúsime malú zmenu. Dole? Keď nejdu povrchovky, tak voláčo čo jediný. Aha, išiel. Tam a tu. Tu tam furt, že? Áno, vrtalici. Kurva, aký malý pečo tu je. To bol výborný náhod. V tom strome musí byť. To musí byť aj veľká ryba. Tam utekali rybky. Je tam? Tam utekali rybky, tam. No. A toto je dobrá ryba, kámo. Toto je dobrá ryba. Či to je len taký bazmek s veľkou silou. Ono aj malý má velice veľký. No, toto sú kopance, toto sú trhanie ruky. Á, nebude až taký veľký, ale nie. Celozeleného, ale ten dlho nebude. Nech sa ti páči. Máš ho mať. Máš ho mať. Oj. Keď green, tak green. Ja to má riadne. Ja mu to nevyťahnem s tou rozlombenou rukou. Ako nespraví tie zuby, nemá, ale to je jak black bass. Toto? Tá papula. Máme? Máš, papula. Gracias. Čau. OK, baby. Presne ako u nás, treba meniť chod, zastaviť, pridať, zrýchliť, spomaliť. Aj na pravdu, ne?
Aj nástrahy meniť, všetko ty vole, fakt. Úplne. Takže už je dneska aj čierny a zelený. Shit. Bola rana, ty vole. Je tam? Daj tú veľkú, kamo. Daj tú veľkú, ti hovorím. Hovorím ti, že to ti vymrdá obrovské ryby. To je brutálna nástraha. Ona má skvelý pohyb. Počkaj, ti podám. Tá zelená. Ale ona, možno do tejto čistej by som dal aj toho originál. This? This? Tak daj toho. Chceš biely? Na, daj tam toto. To? Ja tam máš takéto úzke. Však to je jedno, však ja chytám na tvoju, tak čo? Dáme si ich menej. And this is... Okay. Tu skúsim aj doga. Ale ešte dáme jednu tohto. Jednu túto, lebo tá im chutí. Dlho nič? Tam sú. Dobre, ideme na strahu. Dáme skákajúceho psa. Alebo tancujúceho psa. Tancuj, tancuj, vykrúcaj.
Bum. Popsovi nechcú ísť. Bez im nechutí. Tak vidíme, čo povedia na toto malé Shimano. On to napálí. Voľa keby to netrafil. Bez hlavou idú potom, no. No strašne to napálujú. Rakety, bomby. Na to sa ona zemi zvyknutý. A je tam. Je tam. A toto je dobrá ryba. Toto je dobrá ryba. Kamaráde, toto je dobrá ryba. Toto je moc dobrá ryba. No tak tento má fajn. Strome. Ty vole, toto je... Toto vyzerá, že bude mamut. Mamba. Tento išiel ako... Nezastaviteľné, že? Nezastaviteľný. A behol do stromu, uvidíme. A? Ideme venku. Ne, tam sú nejaké stromy. A on tam v tom je. Jede sa ma skôr. A možno nebude až tak veľký, ale tým, že behol do toho stromu, vieš. To snažil. Skôr ho nevidím. On je dole. A ho cítiš klepať tam? Ešte zatiaľ už asi aj nie. Už je asi preč. Teraz nezachránime wobler, teraz zachránime rybu. Aj keď už si myslím, že tam není. Peska? Peska? No peska? No creo que Peska je preč. A do vody sa mi dnes nechce za tými krokodilmi. Čiže jedného malého polmetrového, čo si tu videl. No veď keď je tu taký malý polmetrový, tak Aj mama tu je, že? myslím si, že manka tu bude. You go? Sulundun. Tak to si natočím. To. Tak toto treba dať takto. To dáme na double. Myslíš, že chvíľu to začne? Jasné, že je.
Videl som toho orla? Bolo tam čosi také. Žiadna raketa. Aha. Vidíš ho? Vidíš ho? Čo sa nám ukázal? Na tom strome. Hore. Hore na tom strome, ten vták. Aj. To je dobrý, dobrá svietka, že? Tak toto je iný. Ono je pohne trošku, že by to bolo lepšie. A už ide preč. Preč? Tam ono. Čo tam šlopoce? Kokorilo. Ale keď nechcú šimanko, dostanú tohto oného šlupotáča, Obláka? ubláka. Povali sa. Ubláka, dostanú toho škrečka. Asi budem musieť ponaprávať háky. Pokiaľ chceš vymeniť mántu, jak má. Nie vymeniť, stačí napraviť, lebo sú akési dokrútené. To je také zarázačné kurvy, neviem, no. Uvidíš. Neviem, čím to bude, že sú také dokrútené. A u nás sú to také ryby, že? Alebo to ono nie je ťažké, jak... že dobre tahali. Hodne dobre.
trolling, no bývajú taká trenaca. Je? Trolling? Trolling, alebo Ja, že ako trolling a poďme do piča. Aha, malý, Štenátka. šťanátka. OK, dáme si voľakú trollingovku. Ja dám tento. Tak vám tu dám pár minút aj trollingu. Keď viem, že to je nezaživné, ale chvíľku to tam dáme. Včera to bolo úspešné. Včera to bolo veľmi úspešné. Trolling bol dobrý, no. OK. Vamos. Dobre, hovorí, dajte sa napiť. Dobre. Tak ideme trolovať. Lebo sme trolovia. Daj si asi na druhú stranu. To sa budeme kryť. Ja som ďaleko od teba. Ja to pozri sa, takto ešte pustím. A budem úplne ďaleko od teba. Včera bol trolling silnejší. Ja som mal na toho kukača. Droga nie, to som mal droga. Droga, no. Krásny motív, pozri. Krásny. Turboleta. Ja si necítim ruku inak. Akože 10 rýb a malý hríb a ako ja mám ruku normálne, že keby mi ho držíš, tak neviem. Tí Osmany sú není takto bojovní, ale on strašne ťahá. On vie výpady jak kokot, jak toto, ale on proste ťahá svoju váhu strašne. A tiež keď ich chytíš za 3 dny 150 alebo 200, tak bolo. No tak jasné, že ruka prúži. Za 4 dny sme ich chytili 1500. To si povieš po 10. po 15. ja určite jebem to piču, ruka bolí. Ale háčeš jak kokot ešte celý deň? Uvidíš, no. Lebo vieš, že to už nezažiješ. Ja to aj tu, no. Tak chvála Bohu, tu to zažijeme. Myslím si. Tak. Aj častejšie možno. Keď bude zdravie a penáze, tak môžeš ísť.
Na trolling zatiaľ neprišlo nič, ale však snad príde. Takže našli sme piráne, nie sú vôbec tam, kde hážeme, ale sú presne pod nami. Dávaj. Piráňa, fiš. A takto sa chytajú piráne. Hodíš si tam kus maska, pustíš to počlo. Bum, bum, bum. Je tam. A je preč. Gracias. Ale hneď to vypnem. Už ho to zobe? Vidíte, že to je maso kurva, že? Ty vole. Zobky a buma. Tak hlboko to máš. Kúsok. Ja to len pustím a oni... Aha. Hneď tam idú. Odzobávajú to meso. Tam sa dostanú na háčik a Vtedy to buchne. Teraz aha. Žerú, dobre žerú. Super. Mesko a hopa. Máme babi. Sumcov je tu hodne. Ešte keby prišiel antenovec smerom na chvosty, tak sa neurazí.
Zás vezme sa, je to možné? Ja spravím, ja len tam dám gigovú hlavu. No, Wait a minute. jasné, a máš? Malé. To znie ako dobrý plán. To znie ako kurva dobrý plán. Mám také tašky, ale... No vlastne gramov. Chceš životku? Jakú máš? No jasné. Či to pomôže, či to... Jasné, že to pomôže. Spravíme tuning. A uvidíme. Catfish. Catfish. Asi, kedy budeš chytať piráne konečne? Ja neviem. To mali volať. Normálne chyty, ale tomu dá si všetky také sa môžu. Kopance dajú tiež slušne, že? No to áno. Piráňa. Je to nemá také prsty, že? Aha. Suka. Zožrala. Nemá. Láka bez zuba. Neviem. Zás som to vypol. Ach jaj.
presne ten moment načasovať to. Áno. Kedy useknúť. Dobre. Bereme ich vlastne, či čo robíme? Neviem, ale rád by som, aby si mi dal fotku. No však spravíme si to. Chytáme a nefocíme ich. Jednu malú piránku si odfotím. Takto nejako vyzerá piráňa na rieke Tomo. Dobre, máš. Môžem paso? Opa. Takže videli ste aj piráňu. Videli ste malých suncov. No a čo teraz, Igor? Spálený si jak červená paprika. A rozmýšľam, že by sme mohli dať aj pikuk basa. Dáme si ho ešte dneska. Ale Ja nemám fotku s piráňou. tak rýchle chyť piráňu, ideme na to. A je tam, a je tam. A je tam. Tá je pekná, tá je pekná. Tu tam spravíš fotku. No daj. Bacha, aby ťa nehryzla. To je veľká. Tá je najkrajšia zatiaľ, no. Nemáš Sú to- zuby. Počujem, jak tam škrípu ty zuby. Sú za agresori. O, toto je pekná ryba, kámo. No, počkaj. To je hodne pekná ryba. Fotka sa vydarila. Bereme? No. Hej. Dobre, takže Chceš vidieť, jak ma chceš natočiť, tak má kusné pirána? Chceš to do filmu? tu máš kliešte, cez kliešte je to výber. No, určite. No a samozrejme presun dáme, piráni bolo dosť. Takí nie sú všetky na videu, zo 10 pirán, zo 10 malých ketvičov a ideme na pikoka. Takže hlásim sa s ďalším videom. tu konáre? neskôr. Dobre, dámy a páni, a teraz príde peklo na vode. Večera, teraz robím večeru. Malé catfishe. Yes. Malých suncov a všetko papáme do polievečky. Dobar čoho? Dáme krásna ryba, ty vole. Počkaj. Dobre by som to... Sme prišli toto. Sumec? Sme pekný. Hej, ten je dobrý. To polievky. Grande. Si bude zemná púča. A takto žereme ryby. A keď mám pravdu povedať, vôbec mi to nevadí. Doma mi to vadí, keďže je ich málo. Ale tuto to je masaker. Doslova. Masaker, totál.
Čo náhod to sumec. Áno, čo hod to sumec. Oni majú asi nejaký čas, kedy valia. No, tak asi sme prišli včas. Jasné, a keď zapnem kameru, Tak ani kop. tak ani kok. Doteraz sme za 10 minút chytili asi 20 sumcov malých a neviem koľko pajari. Zapnem kameru a samozrejme nič. Máme slavnú hodinku. Minútku. Však zapol som kameru, že ti hovorím. Čo mám západu? Nemusí, a? Mal to kontakt? Aha. Sviné bomby, ty vole. 30 cm ryba, áno? Sú rany. Rany. Doslova rany. Tam loví veľká ryba, veľká ryba. Pod tým stromom. Ale tam je... To nehodí. Tento šmeliak, čo mi tu behá, alebo neviem čo to je tiež turbo včela. Natypovaný? Kámo, toto je ale biturbo. Biturbo. Nehodím to tam. Ale to je pikok. To je pikok. A jak ide? Nie, to nie je pikok. Čo to je? Neviem, ty vole, nevidel som to práve. Aha. A čo to bolo? Neviem. Ale úplne pod nohami počulom. Skúsim dať možno povrchovku. Čo na ňu povedia, lebo toto sú veľké ryby. Začínajú byť. Bum, čo vidím hore? Veľké vlačo? Nie. Toto bíjať nebude. Piran. Piráňa. Piráňa. No? Bereme jesť? No, kde sú? Hľadáš? Á, kliešte. O, krasia. Keby som sa bavil na malých rybách takto. To je neuveriteľné. To je ten náhodek duháci. Akože zažil som už veľa vecí. Bueno, ¿eh? Celú cestu do toho. Ryba! Sumec. Večera. Dobre. Čo máš, rotačku? Ostra komina.
Konečne som to náhodil tak, jak som chcel. Ale to piče. Bez cenzúry. Koľko tak mi rozjebal ruku? Čo na čo mu vcháš ruku do huby? Sadomasochista. Áno, ja si rád kokot, kúkaj. Na to pôjdeš na večeru, čo si jebá. Bum. To sú pirane, kámo. Už poznám. Poznám tie zábery. Ona len tak zobne. Ťuk. Pár alebo sumec to schmatne a ide. A tie pirány len tak zobu, len také ťuky. Ťuk, ťuk, ťuk. OK. No, tienes que dejarlo que pegue. Tac. A, hop. Aha. To sú nie ťuky, to sú bomby. Ale takto malá ryba a takú bombu dá. To má. Neviem. Payara. Payara, payara. Pajara. Sumci čo? A? Bum. Bum. Sumci sa stiahli. Už nás prekúkli. Nie, ťukaj mi toto furt. Môžem mýlo. Catfish. Aj tam je catfish. Všade je samý catfish. To sú tí komplety? Toto sú piranie mne. Máš piranu? Nie, ale tuto pod lodou úplná rana. Hop. Ja viem, že toto bolí, však aj mňa by to asi bolelo. Ale mu to nevadí, lebo on jedli. To je také rozhľadanie. Y no más. OK? Tak, tak. Takže noma je stačí. Dosť, stačilo. Konec rýb. Na večeru bude dosť. Večeru sme pekne nachytali a Teraz si chytím jednu 88 páru a 89 pikok basa a je to dobré. Nič. Celú cestu, čo som prešiel teraz normálne hod a prišiel som až k lodi, nemal som ťuk. som mal asi 2 razy. Zase vyčačali.
ty si slabší. Dámy a páni, minútu nebola ryba. Už je to slabšie. Zvyknutý na nás. Bola čo pokazené. Ešte sa to kurvilo. Si to tu vychytal všetko iba. Tam sú tí delfíny. Delfinové. Nie? Prečo? To nejeme? To nejeme? Chytáme ryby len na žeranicu. Dobre. Tak taký nejaký žltý píkok. Prečo nie? Ďavaj sadka. Ja myslím, že každá ryba je jedla. Trošku sa otočil sa prúd, už ide ten prúd viacej stredom. Predtým išiel takto a teraz je tam. Teraz ti to ukážem, jak sa chytajú ryby, dobre? Rád sa na to pozriem. Dobre, ok. Tak sa dobre pozeraj. Vidíš to? Jeden hop. A tam bude 90 pajara. No alebo aj nie. Na ruku máme, keby som bol 4 dní vo fitku v kúse bez prestávky. No. Tiež to cítim. Neviem, keď pôjdem najbližšie na ryby potom. Keď sa vrátime. No, 20. by sme mali pristáť. 27. by sme mali ísť na veľké šťuky. Chceme po Štefánovi? To by mala byť sobota, ak sa neviem. Ak nezamrznú jazera. Kokote. Chce sa mi koknúť do ryty, áno? Uzerant. To sú dvaja kokoti, toto inak. A nevadí. A už sú preč. No peska. Všetky sme Proste vychytali. oni išli nejakou cestou, išli Sme mali húf, proste išiel a hotovo. niekam a sú preč. A, nie sú preč. Nie sú preč. Ryba jakého sa? Do piče, ale toto bola dobrá ryba. Čo to mal, nevieš? Neviem čo to bolo, ale dobre to bolo. To bola veľká ryba. Podľa ulice. Takže tu ešte volá čo ostalo. Toto bola fakt veľká ryba, kámo. Neviem, či nie pajarčok. Ale ak áno, tak veľký. Tá ulica bola fakt dohnutá ako hlavne.
Catfisha nechceme už. Catfish? Aj. Fúzač. Toto není fúzač. Nemá fúzy. To je catfish bez fúzov. Baby. Baby. Baby, vole, čo ma jeblo do chrbáta, dobre to piče. Baby. No to nebolo baby. Baby pit. Bolo aké načipované, kurva. Tu aj baby spraví galibu. Píču zčipli. Čo to bolo? Tam niečo loví stále. Chyc. Ťuk, ťuk, bum, bum. Drbo. Kurva ako mačky na fotku. Bol by sa len vyfosoval. Dneska to je veselé. Teraz tento záver. No tak ja myslím, že aj začiatok, aj obed bol dobrý. Celkovo to dneska bolo dobré. No jasné. Plov. Pri tom brehu. Neprejmu to tam. Tam podľa mňa lovia pajary. To je v tom prúde. Pajarky. Pajarky. Bum, ty vole. Á, to bola dobrá ryba. Mama piči. Musím malú zmenu. Hodíš po mne prosím za tie kliešte. Musím dať naspäť jeden hák, lebo jak si je dokrútený. Mimochodom BKK háky. BKK háky a stále málo. Uvidíme, ako budú reagovať na bielu. Na bielu povrchovku reagovali.
To isté, čo sa mal len v bielej. To Šimanko. Super minúči, jak sa to volá. Kam? Však to nerobia na schvál. Že by to ozaj bolo fakt. A? Ťuk, ťuk. Tam idú rybky pre. Tam sa robí vír. Tam budú catfishy. Už máme čo jesť, hej? Neumreme od hladu. Nie, hlavne už nebudeme. Bielý nič. Zaujímavé. Dáme tohoto. Že by to bolo naozaj farbou. Zas to hejno prešlo inám proste. A vidíš, jak tá ryba príde, tak je tu piraňa, pajara, catfish, všetko. Keby všetky druhy išli súbežne spolu, jednu trasu. Hop. Jeden ťuk a nič. A, druhý ťuk. Ja už som teraz nemal ani ten. Tretí ťuk. Ale nezožere to. Veľké. To budú možno tie malé one. So špicatými hubami. On tú veľkú nástrahu nezožere. Ešte hodím tam. Tam je mohla byť pajera. Posledný raz otočka. Asi to tu celé doplašilo. Nemysliteľné. Mohol by antenovec prísť inak. Tak, mohol. Bola čo s fúzami. Taký pekný metrový. Čo? Červenochvostý. Aj menší môže byť. No, môže byť aj menší. Ja sa neurazím aj za menšieho. A? Ja už som asi dlhšie bezkontaktné. Ja som teraz mal nejaké niečo. Oni sú na kraji toho prúdu. Tak mi to príde. Tak mu dáme farbu, ktorá fungovala.
Ten je doničený. Za chvíľu nebude mať farbu žiadnu. A. Jak lietajú tie ryby, vidíš to? Asi ich to volá čo dobre naháňa. Áno. Ale tá ryba letí, ja neviem, 7 metrov, ty vole. Jakú to musí mať silu aj tá malá ryba? Keď nabere takú rýchlosť, že letí 7 metrov. Bojuje o život. Uteká o život. Ale ako musí mať silu tá ryba, vieš? Také zrýchlenie, keď na... Ja som mal teraz akože ťukance. Mám pocit, že sú ďalej tie ryby. Bola to ešte ostalo, lebo mal som tukan. Môže byť, že už nežerú proste, alebo sú úplne inde, vieš? Presunuli. Tak som tu opäť. Videli ste našu úžasnú výpravu december 2025 s Igorom Pajkeríkom do Kolumbie na Peacock Bassa. Videli ste tam nejaké pirane, inak pirania je božská ryba. Je to naozaj skvelé chytanie, to hodíte malý kúsok mesa do vody, bum bum a máte ju. Takže v podstate videli ste nejaký malý niečo malé z našej výpravy. Ja verím, že sa vám to páčilo. Dajte prípadne do komentára, čo by ste chceli ďalej vedieť. Vravím, expedícií bude viac, chystá sa nejaká Afrika, chystá sa nejaké Mexiko, chystá sa opäť Kolumbia zase v decembri, ako som spomínal na začiatku videa, že máme tam termíny 3, takže ak by ste chceli absolvovať takúto úžasnú výpravu s nami, píšte, volajte. Vybavíme všetko od leteniek, poistenia, ubytovania, stravy, sprievodcov, proste máte full service. A taktiež by som tu ešte spomenul náš Black Bass Camp v Chorvátsku, ktorý beží od 1.3. V podstate do konca augusta. V prípade, že by bolo extra veľa záujmu o ďalšie termíny, tak to vieme predložiť aj na september, október. Ale v septembri, v októbri budú nejaké ďalšie 2 termíny. Zatiaľ to ešte nemám overené, pretože musím to ísť sám vyskúšať, musím tam zabezpečiť ubytovanie tieto veci, ale chystám pre vás Egypt. A Egypt bude na Červenom mori samozrejme a budú to v podstate morské ryby, takže budeme mať v ponuke aj morské rybolov. Verím tomu, že dáme dokopy pekné, krásne priateľstvá a partie a budete s nami radi chodiť na ryby. Takže týmto by som video ukončil.
verím tomu, že ten odber kanála dáte a že budete sledovať ďalšie výpravy, prípadne sa s ďalšími alebo na ďalšie výpravy ku nám pridáte. Teším sa na vás z Extreme Fishing Dušky, takisto s Igorom, kolega, veľa z vás ho všetci poznáte, takže otázky smerujte buď mne, alebo Igorovi Pajkeríkovi, dozviete sa všetko. No a poďme na ďalšie video, dúfam, že bude čoskoro, myslím si, že najbližšie bude s Black Bassou. To bude také kratšie, ale ja si myslím, že bude to fajn. Čau.